vítam vás u ďalšieho videa na Trio kanále. A ideme hrať Frigid Dusk. Chapter 1 part 2. Toto je strašne hard, ale strašne dobre. No nie je to strašne hard, ale hardové to je. To je hazardové. A tam bol. Tak. Obzriem. Idem naspäť. Odkryj sa. Dobre. On sa nevie senka dostať. Tak, Tak? počkaj, nalákame ho. Money. Kúkaj ťa. Lukáš, zober money. Alebo ty. Ty máš koľko HPčok? Hehehe. Zľaktili ste sa. Už sa mi to načítal konečne. Tak musíme ísť tam. Poďte sa mi dať. No ty tvoja. Rýchlo. Poďme. Poďte semka. Ja počkam zatiaľ. Okej. Poďte hore, poďte semka. Ondrejko. Ale on tam môže zavrieť. Jaj, dobro. Tam. Čo, není svetlo? Nej. A to nechám Dobre, poďme. Daj. Čo? Ty kokos, to je najprv pomalé také, že koniec. Naspäť, poďte! Doľava. Poďte sem. Počkaj, nezatváraj. Nie. Hej, nie. Netreba. Dobre, treba. Á, dobre, tak. Poďte. Naspäť. Naspäť. Jaj! Kde máš? Som to hápo. Prečo ja nemám zapnuté to svetlo? Kúkajte, koľko má HP. Poďte. Tak to treba? Tuto. A tuto je tá karta. Mám ju. Zbierajte peniaze. Koľko som zobral? O nie! Ja nebudem asi zbierať z týchto šuflíkov peniaz, lebo mne sa potom svetlo furt vypne. Kde si samo? Ja Samo, kde si idem. išiel? Kde si išiel? Vy neviete, ako máte ísť? Choďte naspäť. Checkpoint. Ja som toto dohral aj sám. Tam nás ideme. Jaj. Ja ho mám tuto predo mňou. Ja tam úplne na začiatok chápem. Ja som tam na začiatku.
Idziemy tam. Poďte. Tak. To už si spravil samo? Hej, Loading. Tak, nič. Ja, ľako. Tak? A teraz na čo bude? Uj. O, áno. Tlačím tiež. nerob Ondrej, ty mi iba zavadil. Dobre, cześć. Luka. O, Tak to lepšie. o, ja som hore. To ako? To To čo dobré. je? Dobra, A ty? poczekaj. Ja to zatiaľ spravím. Nie dam sobie skończyć. Počkaj, Lepšie. Zatiaľ nechoďte tam, bo toto, počkaj, budete mi zavádzať. Spravím. Sama ktoś to robi. Tak? Ty kokos, to je také. Joj, také. Dá sa, Uki, musíš tam iba toto, bežať. Mám? Dobre. Okej, dobra. Tak, jest tak, dobra, są tam. Hej, prečo sa mi takto nedá ísť? Uni! Oj! Nedá sa ísť mne. No tak pozor. Samo. Už Ondra už si to spravil? Áno, už dávno. Nedá sa mi tam ísť, ale teraz ozaj. To. Ja som v jednej komnate, v ktorej sa mi strašne seká. Musíme ísť naspäť. Poďte už Dobra. naspäť. Tam nie zmokli też do zaświatku, lebo sama spróbuję się dostać przez studzieru. Sama sobie nie dostać przez studzieru. Hej, nevadí, vy to tam spravte. Teraz ideme Kaj, poďte tu. naspäť. Dobra, to. Vy ste na čo tam šli? Uki, choď tam, Uki, poď. Na čo tam idete? Neviem. Ja tam už nič nie je, veď som všetko spravil. Tak dobre. Máme ísť. Tu máme ísť. Toto máme spraviť teraz. Čo máme? Ja som vyšla baterku, ale ja som vydobal šafalónu. Na čo to robíš? Vieš prečo, ty si to nepamätáš? Lebo tu to bude veľa od... Aj, tam sa otvorí. Hej. To, čo? Ty Lukáša berieš? Ale Lukáš, pozor. Ne? Ideme. Tak. Poďme. Ale toto tu bude trošku aj ťažšie také. Hej. Schovávajte sa. No, počkaj, ja idem toto jazdiť na tom. No ideme, Ondrej čakaj tebou. Nie, to treba... To sa... To nepamätám. Ako on ma zabil? Počkaj, ja už si to nepamätám ani veľmi. Wiesz? Nie. My sa mu musíme, viem. Vyhýbať, ale... Ja som už stihol. Čo? To už bude tak, kde? Tak a teraz asi. Super. Jest! Mám to. Jest! Mám to.
Ja som na tom ako checkpointu, alebo čo to bude. Tak. Poď Ondrej, poď. Celkom táto fáza je strašidelná trošku. Není. Tu v jaskyni, no to je také, že ťažšie. Nie je to úplne ťažké, ale aj tak. Tak. Lukáš, ty si kde? Počkajte tu ma, ja na chvíľu sa idem vycikať. Ja si dačo porobím. Ondrej, poď sem. Počkaj, tam. Ale tu nič není. Už som tu. Nechoďte. Nech ide, to bude dobre. Poďte. Čo? On ma zabil. Samo, Maďar, samo poď sem ku nám. Lukáš, počkaj nás, prosím. Ide. Dobre. Čakám vás tu, hej, kde si zomrel tam. Poď. Samo, poďte rýchlo, kým je svetlo, poďte. Tu je táto blbosť. A my s Ondrikom. My lietame. Tuto Ondrej, počkaj na chvíľu. Poď sem. Ide, choďte sa, ide. Viem, veď my sme schovatí. Ahoj. Ide. Kde Lukáš? Počkaj, nechoď. Ty sa nás zobral, tam, kde sa nás zobral. Tu sme. Lukáš, ty si tam. Idem prehliadať toto. Ja som tu už prehľadal, tu nič. Tá bomby. Saličky. Peňažky. Ja vidím teba, mŕtvého samo. A tam je koniec. Počkajte, nechoďte. Lebo viem, že už príde už. Luky, poď. Abo jeden sa obetuje. To. Ja. Nie, to! Poď už. Grill. Teraz. Bam. Bomboklát. Kde ja? Čo je? Toto musíme dať preč. Takto, musíme to odtiahnuť. Poďte, teraz. To ja viem najlepšie. No. Nie je tu nič strašidelné, akože ťažké, ale... A my prečo ideme odzadu, vieš? Nechoď tam. Spravím to ja. Nezavádzaj. Ja je však len jeden. Ty, na čo zatváraš? Nezatváraj. Poď sem. Počkaj, ty si trošku aj dobre spravil. Ja? Nie, Lukáš, on toto láka ho. Semka, ku nám. Veď to je dobré, že to robí. No? A potom to má veľa toho, vieš. A checkpoint bol tak, kde tu blízko.
dobry sobie. I tam! Dobra. Mam. To nasz pyt. O nie! Niechaj. Musi być w radiusie. Nie ma, już mam to. Co zatwarasz, ty si Madzia, Łukasz? Nie, dobre sprawił, dobre, mam to. O, na co on zatwara? Zabij ciesa, niechaj ciesa zabić. Na co? Niech on się zrobi. Ja, bo ty si się spawnął tam na zaciatku. Ano. Nie. Sama dusi się teraz. Ja to mi się, poczekaj, teraz pójdziemy wonka. Wiesz tam, gdzie ten śnieg ataki. Idziemy tam dać. No, ty gdzie? Tam, gdzie jest ten śnieg, nie wiesz, Andrzej, ty. Oj, gdzie tu jest? Ty to nie pamiętasz? Ha, nie, my to już dawno nie grali. Tak ja to mam... Ja wiem. Ja sam ten śpiewał był, ale ja nie wiem gdzie to jest. My dograli pod światem do więzienia. Już wiem. Chodź, Łukasz. Wiecie tam, ako Kiecia tam zabił ten. A to. no, już my tu. A teraz chodźcie tam. Czekaj, on nie satosyka. Musím dać taką. Dobra, pójdźcie naspać, naspaj, Andrzej, naspaj. Teraz naspyt tak najpierw sęka, tak najpierw sęka si. Gdzie ten bunker? Tu jest. A, dobrze. Chowajcie się na postołę. Wszyscy ja na jednej Ej. kopy. To zaraz kończy dobre. Aha. A tu jest wiele pieniędzy. On jest tam! On był tam! Ja wiem. Strasznie wiele pieniędzy. Samo ty masz koliko coinów? 500, około 500. Ja mam 407. Idziemy ja mam- napuścić wodu, wiesz. Ja mam 398. Mam około 570. No to wiecie, mnie raz tak nie stało, żebyśmy to. Ty si sam to raz grał Ja samo. sam to dvakrát prešiel sám. Jaj. Kiedyś ściął. Nie, to si musel potom, ako sme toto naposledy my dvaja hrali. Neviem, ako tak asi. No, to až potom si musel toto. Tak preto si pamätáš viac túto z hry. To mám ako vedieť, keď som toto už nehral koľko, vyše mesiaca. Vidia, ja som to nehral tak dáko. To som dvakrát za sebou prešiel. Ale až potom, ako sme to naposledy dvaja hrali. Hej, tak. A to nebolo pred mesiacom. Čo toto si musel hrať naposledy. Počkaj, kde Tak je tá tam sa. toto? Kuchyňa, tam no, niekde tu. Ja neviem, kde som. Ja som pri snehu. Zapúšťam. Widzę. Łukasz, nie drgaj do mňa. Dobre, mám. Ondrej, zostaň tam pri snehu. Veď som tam. I
ideme za tebou. Ja mám taký prehľad, kde sú tie toto. Viete, tie blbosti. Nevieme. Áno, tam hore, Ondrej, tam, kde si, tam hore by to niekde malo byť. Vieš, viem, kde to je, viem, ja viem. Keby si sa tu zabral. Poďte napustiť vodu teraz vy. No ja neviem. To je tam Ako? v kuchyni, to je v kuchyni. Ale ja nemám toto tu nádobu, či čo to je na vodu. Aj. Tak Ondrej, No? ty? Jak sa Čo? povie? Vieš, čo je tamto hore? Vieš, tam, kde sa ja neviem prepchať. Ukáž mi to. Kde to je. Tá šachta. Tá Tá šachta. šachta, hej. Aká šachta, čo? Joj, poď za mnou. Tuto. Vôbec nič nepamätám z tejto hry. Že tuto, že... Ale tu sme dneska boli, Ondrej. Môže, aha. Viem, ale on sa hraj. Ja tam neviem skočiť. Musíš sa rozbehnúť. Rozbehnúť, hej. Aha, že takto. A mne to nie Veď teraz si tu ide. bol. Aj! Samo. Samo. No, už som tu. Ahoj ďalej a ty by si sa mal dostať preč a tam musíš nájsť takú, vieš, to čo sme hľadali. Ja neviem. A do kupora. Ja aj tak sa on tam nedostane. No choď úplne, jak sa povie? Počkaj, nie. Już mám baterku. Tú baterku, Ne. hej, tú baterku, viem, hej, tú čo. Prečo sa mi to tak hneď ako keby toto? Sek. Tam nie si jediný, kde sa ti nedá prechať. Sa tiež nedal. A dá sa ti? Dá sa. Ako som divne skočil, to sa mi aj nedalo. Si kde teraz? Ja teraz idem napustiť tú vodu. Ondrej, kde si? Ja ani neviem. Si v tej šachte? Ty si vonka? Ondrej, Neviem, ja nie som vonka, ja som vnútri. Choď si tam, v tej šachte? ty si našiel takú baterku, že? Áno. No tak Počkaj, choď vonka. ja idem kus ja idem kus snehu. A už som tam vonka. A poslednú baterku viem, kde nájdeme. Nie. No musíme úplne prejsť. Kam prejsť? Nechápeš. Áno. Počkaj, vonka. Iba tak. Teraz budeme mať ďalšiu kartu. Jaj tam, aha. Chápem. Ja už vás asi počkam tam na začiatku. Hej, počkaj nás. Ale potom sa tam schovaj, okej? No? Aha, už sa robí tá karta, už sa ide.
prečo sa nedá robiť karta? Počkaj, pôjde. 3, 2, poď! Vyprovať tú kartu. Nejde. Nejde to. Mám tu dačo spustiť? Čakaj tu, Lukáš, čakaj. Počkaj. Nie. Tam u teba tiež zapípala? Ne. Či nezapípala, ale ako keby v hre, no tam takže svetlo zase? Ja vám to vysvetlíš. Také, že ako zamrazenie. Čo? Také zamrazenie. Či dělá? Nevidím tá karta. Kamo, prečo je to také? I am missing sometime. Čo si... Či som meeting. Čo si stratil? Čo si stratil? Ja? No ty si povedal I am missing something. Ale tu je napísané pri kartu, no keď ja zatlačím, že robiť kartu. Asi ešte dá čo treba. Jaj? Nechápem. Počkať. Tam asi mám dať tú kartu starú. Ale vy ste dačo ešte nespravili. Čo? Čo tu dá? No ja neviem čo, ale proste kartu sa mi tam nedá dať ešte. Ja som skúsila aj tú starú kartu dať, že to ale nejde. Tak počkaj. Jak sa povie? Vy ste kde? Alzati sú tu? Kúp napríklad telefóny Samsung Galaxy na Alza.sk. Čerstvé produkty za nízke ceny len u cenového lídra. Od pondelka v Lidli červená dyňa bezjadierková kilogram iba Kde mala to štuka? No čo treba ešte spraviť? Všetko asi sme spravili. Nie. Vy ste kde? Počkaj. Chlapci, No, čo sme tam hore dávali do toho stroja tie baterky? to aj mňa napadlo, ale... No chýba tu jedna. Nie, ale my sa tak nevieme dostať, lebo my potom nevieme sa dostať ako ku tej... toto. Wait, počkaj. Lebo tá karta, tie baterky, to je úplne na konci taká je.
Čo povedal? Dobre, tak. No nie toto. Ale počkaj. Kde máme nájsť tú kartu? Ty kokos. Chlapci, už ide tá karta. Neverím. Sa poďme pozrieť. Už je tu. Počul som také. Tak neviem, či tu máme. Ja, že karta sa vyrába? Neverím. A není tam nič. Nie, nie, taký. Ja som to pravil. Čo mám ešte spraviť? Nájsť kartu máme najlepšiu batériu. Jednu baterku. A kde? To neviem. Skúsko nám to vygoogliť, alebo nájsť. Skúsim vygoogliť. Ja som teraz kúkal videa, ale... Počkaj, tu je také video. Je čas na nový nábytok? Tak leďte na wilsondo.sk. Prepasovaná technika od expertov. S batériou, na ktorú je spoľah. Hello everyone, it's Aversity. In this video I'll be showing you all 3 fuse locations in Frigid Dust, Chapter 1, Part 2 Remastered. Now for the first fuse, the blue one, you'll need to make your way to the basement. If you do not know where to go, then you can follow where I'm going right now. Once you're down here, you'll need to make your way to the room I'm going to right now. Then close the door behind you so the monster doesn't get you. Once it leaves, you'll have to do the puzzle Ale outside of the musím room to tam- unlock the door right next to it. Toto. And that's how you get the Toto blue chce fuse. spraviť? Now for the next fuse, the Áno, takto spadne. On sa vyrobí. Ako máme toto? Nám chýba modrá. Hm? Ja viem, Aká kde je modrá, modrá viem, kde je. Kde? Ja viem. A kde je? Veď povedz. Poďte za mnou. Kamu, ak ona nebude tuto, tak ja už ozaj neviem. Tam si behal, no, pomaly. Ona tu by mala byť takú. Tuto určite. 100%. Tu. Áno, Tu na 100%. áno, na 100%, na všetkých 100%.
Jest. O ja. No, Jest tu! Jest! Jest! nie mieliśmy. Ajajaj! Poďte sa semka skryť, semka. Ja chodzę. Chłopci, chodźcie to tam dać, ja to potem... Ja idziemy tam dać. Chod to tam, ja tu musím byť schovatý. Ja som inak nejako stade som šiel preč. Licho, chłopcy, dajcie tam tu baterku. Som to dal? Jest. Daliście mi tam? Karta, chłopci, karta. Karta karma. Chodźcie może światło. Na zaciato. Na začiatok, hej. A Poczekajcie, potem dalsze... Patrzcie, dalsze drzwi potem. Viem, ale ty nevieš, kde sa dáva tá karta. To sa nedáva tam, kde si ty myslíš. to Nie wiem, czy to widział. Tam widział. Uvidíš. Uki, kde si myslíš, že máš dať tú kartu? Tam sú také dvere. Tuto skôr, tuto, tam. No wiesz? No dobre. Dobre Ale si tam, a povedal, tam- hej, dobre si povedal. Aku. Nie da sa. Počkaj, Musíme sa asi vrátiť. musíme sa tam vrátiť, tam, kde je ten sneh. Ty kokos. Lebo tam sa vyrába teraz tá karta, ty. No, my sme Maďari. A čo ja som tam inak nezostal? Ja neviem. Napadlo mi. Maďar. Wyrobiła się? Tylko My kam chceme ísť? Tuto je tá karta, mám ju. wyboru. Tá animácia. Pome. Rýchlo. Ondrej, choď ju tam dať tú kartu, ak si tam. Už budem tam za chvíľu. Alebo ja to mám dať, teraz neviem. Asi ja. No, asi ty jest. No dávam už. Super. Tak, za chvíľu to bude. Tak. Tu sa praví. Zaprejsť to za mnou. Tak. Viete? Neotváraj. Yes, sir. Má. Máme ju. Jedeme. Semka. Ale toto je taká krajšia ako keby. Tá karta. Tak. Zavri Uki, zavri, poď zavri. Tak, tuto už bude ťažšie také ako keby. Jest Nie, tak, skôr no. ľahšie. Tu si ja ani nepamätám, že čo treba robiť. Počkaj, toto je dobre, toto ja viem, toto ja spravím. Hej, toto musíš dať preč, daj to preč. Toto ja som pro. Lukáš, keby si vedel, čo sme tu robili. Predtým ešte, keď sme nevedeli, že čo tu treba spraviť. Ja som tu normálne sama tlačil s týmto. Hej, áno. Toto odsun, Tak, Ondrej, toto odsun. Čakať? Dobre mám, ale Lukáš, nerob! Nerob to. Čo mám ešte odsunúť? Lukáš! Toto. Kde máš kolesa? Kde máš kolesa? A kto mi robí zlé? Ja neviem, to ja nerobím. Kołyska. Už má. To kvôli tebe. Aha, takže nemám kolesa. Ale nemal si. No tak lebo Lukáš po tom aute chodil. Kľud. Semka. Ja som sa zavrel.
Danka. No i zaciął na mnie. To monstrum. To na łapę. Gdzie je? Ono je tuto pridera. Ej. Dobra. Wieki. Tu są utworzone. Łuki, ty to nie rob! Nie rob, Łukasz. Niechaj to na profesjonału. Tak? Je to, je to. A gdzie was tam dostanie? Poczekaj. Tak, Jeszcze no? Chodźcie na tuto krabicu, chodźcie. Skoczcie na nim. Poczekaj. Ja, poczekaj. No, chodź. Tak? Już sa. On je tu! To Ja som. Mamy czerwoną Odejdź kartę! stąd. Mamy działsiu kartę. Ja tam nie wiem. No jak ja tam nie wiem. Dobra. No dobra, są iść. A tam inaczej ja potrzebuję iść. Nie Dziwnie. potrzebujesz. Tak, idziemy na spać czy jak tutaj? Na spej. jednostka, bo tam Bridgera może światła do Jaka to i ta karta, wiem. A tu jeszcze da co mamy sprawić jas. Nie trzeba. Bo tam tak trzeba była jaka wielka, czego nam jest, no. Jest tam aż tu. Ja nam Semka trzeba iść. Semka. Dobry cię A już dałam. O! Bam, teraz tu. A Łukasz zase zabere, okej? Tam mamy Łukasz zabere. A poczekaj, tutaj niż to za niego. Z kartu nie będziemy mać jaj. Pocie sem. A tu będzie tak, czyli komnata. Nie internet. Poczekaj, co to sprawi? Ocenka nie wie. Wiem. Tak? Zawrij. Tak. Teraz co mamy sprawić? Mamy i Semka. Nie, milimetriego Nie bój się za. No. Internet. A pocie semka, to co będzie dobre. Pocie sem. Ja go tu zabiję, mówię. No. Ja sam to jednak nie widział. Była szkoda. To jak co on go nie ja widział. zabił. No, ale to była szkoda, że ja sam nie widział. Pocie semka. Tak? A tu jest takie jakieś dwery. Nie bojcie, ale... A kukajcie na to. On teraz przyjdzie. A ja sam wtedy nie wiedział, co mam robić. A on żyje, stałe żyje. A chodźcie nas być. Ale to ty siła nie zabił. Wiem, to i bataksu pomyliło. Gdzie si? Chodźcie nas do wyciachu. Poczekajcie ma. Aj!
teraz masz. A Łukasz bere. Ber, Łuki, ber, kartu. Juhu, mam czerwoną karteczkę. On je tu, on je tu. Ale my mamy czerwoną karteczkę. To jest ta czerwona Taki červený ako ty. Traf. Chodź, Orzechek. Yes. Ale toto už je koniec. Luky, I- choď sa kúknuť hore, choď sa kúknuť. Nie, máme ísť dole, ale poď sa kúknuť hore. Nič nebude To asi. nič nebude. Tuto počkajte. Tu by kenty, už ideme. Duże, koniec. Fúha! Dobre, It's Ak the sa- end. ak sa vám toto video páči, nech dajú like, odber a čus. The end.